Toto je Peter, ty buď pri mne. Takto si zatiaľ naša babka užíva prvýkrát pri mori, no a my sa ideme pozrieť na to, že kde sme sa ubytovali, s kým sme sa myšli a pozrieme si prehľadku 3 hotelov, ktoré sú vedľa seba. Ešte zoberieme trojsku Helenu do antického mesta A Side. kde ideme, ako to peši? No. Áno? Aha. Prejdete? Áno, prejde to ona. Čo, len ja makrujem? Helušku bolia kolená a vieš sa premiestňovať iba na bicykli. Ako sa ti páči tento hotel Alba Queen? Tento je peknejší. Jak to povedala potichu, lebo s nami bola pani delegátka, tak aby to náhodou nepočula. Chyť mi to. Hotel Alba Queen pôsobí tak luxusnejšie, keďže je taký biely, mramorový a trošku na grécky štýl. Môžeš nohy opucúvať. Aby mi nezebralo šlápku. Napríklad náš Alba Resort pôsobí tak klasickejšie, tureckejšie, ja neviem, v architektúre sa moc nevyzná. Dobre, jazyk si mohol objednať. Pre mňa osobne je jeden z najdôležitejších prvkov hotela Fitko, pretože tie kalórie a bielkoviny chcem nejako využiť a mať do seba trošku lepší pocit. Toto je Fitko v hoteli Alba Queen a oceňujem, že tu majú hammer strength jednoručky. A ešte fontánu a tobogány, ale v Alba Resorte máme asi lepšie. Jo, to je pre teba tobogány. No určite, by som vyšla z šuleky. No a z hotelu Alba Queen sa môžeme rovno ísť pozrieť na hotel Alba Royal, ktorý je hneď vedľa. No a sem pôjdeme aj na tú spomínanú večeru, ešte predtým, než sa spustí, budeme mať také špeciálne privítanie. A najprv sa pozrieme na to Fitko a dovnútra. Počas výhľadu z terasy sme si všimli jednu dôležitú vec. Drakarisný. Presne tak, babkine obľúbené mýtické stvorenie. Tu máme halu, terasu, bazény a Fitko. Za mňa najlepšie je u nás, to si hneď ukážeme, pôjdeme si tam s Janou zacvičiť. Pláž je pekná a piesková, pozvolný vstup do mora aj v našom hoteli, aj v tých susedných, no a medzi nimi sa dokážeš dostať takýmto krátkým olivovým hajom, čo mi pripomína stretnutie Perzea, jeho s bratom Hermom a Aténom. V našom hoteli Alba Resort máme takéto krásne ihrisko, čo ma núti si zahrať futbal, ale vieme, ako by to dopadlo. Naše Fitko má najlepšie stroje, najlepšie možnosti a dokonca na niektorých strojoch mi tam bola aj veľká váha. Čo to je banánovník? Je? Klíma, neviete. Lebo zase si otvárala. Neotvárala nám to, neviem. Šáky, to hentan sa zaplo. Našli sme ju jak v spodnom prádle, ovieva s vonkajšími dverami samú seba, lebo je bolo tak teplo. Turka jebe na vás. Nevraj si nájde nejakého Turka, lebo ho usereme a počuli ste, čo povedala. Pozri, jak sa tu grilluje a my ideme inze. Ideme na večeru a volá do furm. Má voľaké pripomienky. Olivová záhrada, olivové Jej, ratolesti. na jednotku. Drakaris. Hýbaj, matko draku. Musíš nám ho hovoriť v Valerii. No nachádzame sa na mieste, tu máme predjedlo, jahodky v čokoláde, šampanské a poďme dovnútra. Ďakujeme Koale, že nám dala takúto privilégiu a my sme sa dokonca spoznali aj s personálom, boli to veľmi milí ľudia. Tieto banány sú aj v čokoláde. Tieto koláčiky všetci poznáme, no a ideme sa zoznámiť so šéf-kuchárom. Kedy to stihli robiť, čo? Milujem turecký chleba a tieto ich picky, alebo jak by som to mal nazvať. Keď som pánovi šéf-kuchárovi ukazoval, že Helenke blahoželal sám Mark Hamšík, tak ju chcel sám od seba nakrmiť. Na antické mesto nám čas nevyšiel, ale ja mám pre vás 5% zľavu od Koala Tours, ak si so sebou zoberiete pasažiera, ktorý má viac ako 60 rokov.